Predstavte si službu, kde môžete zadarmo otestovať top neurónové siete na generovanie videa. Seedance, VO3, Kling, Sora a dokonca aj Nano Banana na generovanie obrázkov. A to najzaujímavejšie, ukážem vám spôsob, ako generovať nie 2-3 videá, ale 10-15 na jednom účte. Poďme na to. Dnes sa pozrieme na službu, ktorú som objavil len nedávno, ale už som ju pevne zaradil do svojej pracovnej rutiny. Volá sa Roboneo. Odkaz na službu je v popise videa. Vo vnútri je takmer celý ťažký luxus sveta neurónových sietí. Pre video sú to VO3, Kling, Seedance, Sora 2. Pre obrázky Nano Banana. A toto všetko si môžete vyskúšať zadarmo. Ako presne, hneď vám ukážem. V službe funguje vlastná mena Cyberkeroc, kybermrkvy. Áno, vážne. Za registráciu dostanete hneď 120 mrkiev. To stačí na niekoľko generácií, aby ste si mohli vyskúšať možnosti. Registrácia cez Google účet štandard. Ja sa však registrujem cez dočasný e-mail a vám to tiež odporúčam. Myslím, že už tušíte prečo. Správne nový e-mail, nový účet, nových 120 mrkiev. A takto stále dokola. Ale to je len polovica schémy. Skutočný lifehack bude na konci videa. Umožní vám vyťažiť z jedného účtu 5 krát viac. Majte to na pamäti. Rozhranie je vytvorené vo formáte Multinode Collaboration. Je to taká tabuľa s uzlami, kde sa bloky navzájom prepájajú. Moderné, pohodlné a v skutočnosti veľmi flexibilné. Ideme sem. New Project, Workflow. Otvorí sa testovacia tabuľa, všetko nepotrebné označíme a odstránime. Funkcionalita je obrovská. Obrázky, video, audio, úpravy, upscale, odstránenie pozadia, skúšanie oblečenia. Nebudem však vymenúvať všetko. Zastavím sa pri tom najzaujímavejšom. Sekcia Video Creation je srdcom služby. Čo tu máme? Text to video. Generovanie podľa textového popisu. Image to video, oživíme obrázok. First and last frame nastavíme začiatok a koniec. Neurónová sieť doplní stred. Samostatne stojí za zmienku Motion Control. Je to zachytenie pohybu pre trendové videá, ktoré sa teraz virálne šíria na sociálnych sieťach. Ak tvoríte obsah, je to must have. A ešte video editing. Vezmete pôvodné video ako referenciu, napíšete prompt s tým, čo chcete zmeniť a vyberiete model. Veľmi silný nástroj na prepracovanie už hotového materiálu. Pozrite sa ten istý prompt, ale rôzne modely dávajú úplne odlišný výsledok. A to je presne dôvod, prečo sa oplatí testovať viac variantov naraz. A teraz to, kvôli čomu sa oplatilo dopozerať video až sem. 10 sekúnd videa stojí v priemere 48 mrkiev. Zo štartovacích 120 mrkiev sú to maximálne 2-3 videá. Ale všimol som si jednu vec úplnou náhodou. Mrkvy sa odpočítavajú len za úspešnú iteráciu. A možnosť začať generovanie sa podľa všetkého kontroluje v momente kliknutia na tlačidlo generovať. Takže sa to dá urobiť takto. Vytvoríme 10-15 blokov na jednej tabuli. Každý nastavíme pre svoju úlohu alebo model. Generovanie spúšťame postupne. Výsledok. Zostatok je na nule. Ale všetky hotové videá sú stiahnuté a uložené. Potom prejdeme na nový účet a zopakujeme to. Takto z jedného účtu vytiahnem 10-15 videí namiesto 2-3. Celkovo. Roboneo je jeden z najdostupnejších spôsobov, ako si práve teraz vyskúšať top video neurónové siete bez predplatného a bez karty. Odkaz je v popise. Like, ak to bolo užitočné. Odber, ak chcete viac takýchto rozborov. Uvidíme sa v ďalšom videu. Ahojte.